Samozrejme, prišli sme na Slovan, nemali sme veľké oči. Vieme, že Slovan má vynikajúcu formu, ale tiež sme chceli ukázať svoje kvality. Myslím si, že sa to aj podarilo. Išli sme do vedenia, súper vyrovnal, ale potom sme tiež mali šancu na 2-1. Po počase sme dostali druhý gól a asi bolo po zápase. Som rád, že niektorí noví hráči odovzdali nad svoje možnosti, samozrejme, lebo kondične ešte nemajú natrénované. Prišli v posledných dňoch k nám, ale samozrejme perspektívu vidím mužstvu a myslím si, že ten základ sme ukázali dneska, na čom môžeme stavať. Ďakujem. Ja som tak videl, že superov hráč tečoval tú loptu, takže nemal byť trestný chop, ale samozrejme sú také veci. To patrí k futbalu, ideme ďalej, hore hlavy a my musíme. Mali rýchle útočníka, Radika som dal z taktických príčin dole, pretože som posunul Kamila dozadu, Kamil je rýchlejší hráč, takže z toho dôvod. Pokiaľ je tu Pánusov Párovský, potom vlastne v podstate dva tak. Momentálne varíme z toho, čo máme. Kladrovský dostal štvrtú žltú kartu, Halenár dostal štvrtú žltú kartu. Obidva je úplne zbytočne, pretože som ich na to upozorňoval, ale aj pochopiteľné veci. A jeden aj druhý, takže do Košic pôjdeme bez týchto dvoch hráčov. Môžete vyjadriť spokojnosť možnosť tým, že Smetana presne splnil tú úlohu, na čo prišiel? Každý útočník má strieľať góly a Ondro je na to rodený typ a som rád, že sa presadil hneď v prvom zápase, čo mu veľmi pomôže psychicky. Aj keď samozrejme vždy sa dá hrať lepšie a som ho nabádal väčšej aktivite bez lobdy a už v prvom polčase mohol dať dva góly. Ale strelil dva góly, na to tam je a úlohu splnil. Prosím. Dobrý deň, tak zápas určite ovplynil prvý gól, aj keď Delarš to spravil perfektne, ale my sme tam zaspali, či už stoperská dvojica alebo brankár. To ovplynil nejako tak v začiatku psychiku hráčov, ale vrátili sme sa do zápasu. Dá sa povedať pomerne rýchlo, ale ten výkon nebol z našej strany taký, ako bol v príprave. Samozrejme, že liga je iná, ako je príprava. Aj keď sme držali loptu na kopačkách, tak nám rozhorávka veľmi dlho trvala dneska. Nehrali sme tak rýchlo a tak dobre, ako v príprave. Ale hráčov som cez polčas nabadal tomu na veľké aktivite, ku kľudu, že ten gól určite príde a som bol presvedčený o víťazstve. Už tedy, keď sme inkasovali gól, pretože to mužstvo má nejakú svoju kvalitu, ale samozrejme, liga sa začína, spokojní sme len s tromi bodmi, pretože vieme hrať lepšie a musíme hrať lepšie. Takže z tohto pohľadu Dunajská Streda podala sympatický výkon s výborným Delaršom na hrote, ktorý bol nebezpečný a ktorý vie hrať fotbal. Takže naše obrane robil nemalé problémy a dal pekný gól. Uvidíme, čo bude ďalej.